Takže čaute ľudia, vítam u dnešného videa, bude to zase z Fortniteu a budeme točiť challenge spolu s Burgerom. A... Jo, nezabudnite zanechať like a odber a ideme na to. Takže ľudia, zabudol som povedať, že hráme only šedé zbranie. Počkaj, a to je troll nechutný, on to nevie hrať. On úplne dostáva odo mňa. To je troll nechutný. Kamo, jak môže mať už shieldy? To je bot. Kde si? Lebo u mňa sú typci ako. Neviem, kde si ty, ale... Ja som tu, kde som to označil, tak plesnivý baráček. Dám ti miničko, ak chceš. Nepadla legendary pištolka, mytická gitara z čestky. Kamo, tak... To bola najviac lucky čestka v mojom živote. Aha, tak... Tu je nejaký smoliar. Idem za tebou. A ja mám 10 nábojov. Lebo ja neviem, jak dlho to vydržíš, ale... Kde je? Šedá Kamo, shotgun. to je taký bot reálne. Víš, ale mne dal damage proste a ja som, že nemal vôbec náboje. Vôbec som nemal náboje, ja viem, že to bol bot, ale ja som bez nábojov. Že 10 nábojov a... Takže ľudia, zatiaľ som rebootal Burgera a zničili sme toto auto na trash. Trash, takto, poď sa pozrieť na to auto. Hej, videl som. Poď sem, niečo ti poviem. No, povedz. Pozri sa na to auto a presne tak, jak vyzerá to auto, vyzerá Levižlers. Kamo, ja tu mám... Ste rozpadnuté horiace auto. Ja tu mám legendary čestku a my hrajeme Shadow Challenge. Už po druhýkrát. Čo aspoň padne. Kamo, ale vždy padajú dobré zbranie, práve keď ich používať nemôžeš. Áno, sniper reálne, teraz padla sniper. Ja som raz nemohol používať a furt mi z čestiek padali. Pozor, ide sem typek. Tu je. Ja hodím minička. Počkej. Ja idem za ním, poď za mnou. Tam je nejaká ruka ukázaná. Kde? To si ty označil waypoint? Hej, to není ruka, to je snipa. Mne to ukazuje, nie, ale ja mám waypoint, tuto rovno, nejakú ruku. Jaj, to je... Počkej, poď na tých typkov. Už se blížím. Ako moc mi to nepripada, že by si sa... Oni majú snipu. Už som tu. Záchrana ide. 18? 18, to je síla. Však, kamo, to... Však čo ale sa... smradí. Čo sa čuduješ, že reálne, keď máme šedý zbranie? To sú smradí regulérny. Však zdrhajú, kamo, však my máme šedé zbranie. A oni ešte zdrhajú. Hej, sadaj. Dobre, a ideme, poď. Na airdrop. Kedy má byť ten event s pirátmi? 19. júla. A to je za koľko? Ja to Za 18 dní. Čo? Tak, až za 18 dní. No. To tak dlho. Ďalšia snipa, kamo. Budeme podvádzať troška. Čo? Ne. Strihneš to. Takže spamery. Áno, presne tak. Víš, Krek. ťa oni pozri, jak spamujú. Darmo. Legendary! Nevypneme to už. Asi áno. To je ten najhorší challenge, ako som hral. A to som ich hral fakt málo. Ja som uhral a vyhral som aj. Aha. S jedným kamarátom, čo ho hral Fortnite, že od sezóny 1. Že to vedel hrať brutálne.
No tak to je jasné. A No. vyhral aj hru. Za mňa. OK, takže toto by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. On mal, že asi toľko skinov, čo Alkan. Aha. Dajte like. Budeme hrať nejaké 1v1 teraz. Dajte like, odber a uvidíme sa u ďalšieho.